List Jakubov. Kapitola 1. Jakub, otrok Boha a Pána Ježiša Krista, posiela pozdrav 12 kmeňom v diaspore. Bratia moji, pokladajte to len za radosť, keď prídu na vás rozličné pokušenia. Veď viete, že vaša preskúšaná viera tvorí vo vás vytrvalosť. Ale vytrvalosť nech je dokonalá v skutku, aby ste boli dokonalí a celkom bez úhony, bez akéhokoľvek nedostatku. Ak sa však niekomu z vás nedostáva múdrosti, nech si ju prosí od Boha, ktorý dáva úprimne a bez výčitiek, a dostane sa mu jej. Avšak nech prosí s vierou bez akéhokoľvek pochybovania. Lebo kto pochybuje, podobá sa morskej vlne hnanej a zmietanej vetrom. Taký človek nech si nemyslí, že dostane niečo od Pána. Muž vnútorne rozpoltený a nestály vo všetkom svojom počínaní. Nízko postavený brat nech sa chváli svojim povýšením, bohatý však svojim ponížením, pretože sa pominie ako kvet trávy. Vyšlo slnko so svojou páľavou, spálilo trávu, jej kvet odpadol a krása jej zjavu zanikla. Tak zvedne aj boháč pri svojom podnikaní. Blahoslavený muž, ktorý odolá v pokušení, lebo keď sa osvedčí, príjme veniec života, ktorý Pán zasľúbil tým, čo ho milujú. Nikto nech v pokušení nehovorí, Boh ma pokúša. Lebo Boha nemožno pokúšať na zlé a ani on sám nikoho nepokúša. Ale každý je pokúšaný vlastnou žiadostivosťou, ktorá ho zvádza a láka. Keď zlá žiadosť počne, porodí hriech a vykonaný hriech splodí smrť. Nemýlte sa, bratia moji milovaní. Každý dobrý údel a každý dokonalý dar pochádza zhora od Otca svetiel, u ktorého niet premeny ani zatienenia v odvrátení. Zo svojej vôle splodil nás slovom pravdy, aby sme boli ako prvotina jeho stvorenstva. Vedzte, bratia moji milovaní, nech je každý človek rýchly, keď treba počúvať. Pomalý, keď má hovoriť, pomalý do hnevu. Lebo človek v hneve nekoná, čo je spravodlivé pred Bohom. Preto odhoďte všetku nečistotu a množstvo zloby a v tichosti prijímajte zasiaté slovo, ktoré má moc spasiť vaše duše. Buďte činiteľmi slova, nielen poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. Pretože ak niekto iba počúva slovo a neuskutočňuje ho, podobá sa mužovi, ktorý si v zrkadle prezerá svoju prirodzenú tvár. Poprezeral sa, ale odišiel a hneď zabudol, aký je. Ale kto sa zahľadel do dokonalého zákona slobody a vytrval nie ako zábudlivý poslucháč, ale ako uskutočňovateľ skutku, ten bude blahoslavený vo svojom konaní. Ak si niekto myslí, že je ctiteľom Boha a jazyk si nedrží na úzde, lež klame svoje srdce, toho zbožnosť je márna. Čistá a nepoškvrnená zbožnosť pred Bohom a Otcom je navštevovať siroty a vdovy v ich tiesni a seba zachovávať nepoškvrneného svetom. Kapitola 2. Bratia moji, nespájajte vieru v nášho Pána slávy Ježiša Krista s uprednostňovaním niekoho. Lebo ak by do vášho zhromaždenia vošiel muž so zlatými prsteňmi v nádhernom rúchu a vošiel by aj chudobný v chatrnom odeve a vy by ste s úľubou pohliadli na toho, čo má nádherný odev a povedali by ste, ty sa posaď pekne sem, zatiaľ čo chudobnému by ste povedali, ty stoj tam alebo sadni si k mojej podnožke. Vari ste týmto neurobili rozdiel medzi nimi a nestali ste sa sudcami, ktorí súdia nesprávne. Bratia moji milovaní, počúvajte.
Či Boh nevyvolil tých, čo sú podľa sveta chudobní, aby sa stali bohatými vo viere a dedičmi kráľovstva zasľúbeného tým, čo ho milujú? Ale vy ste chudobného znevážili. Či práve bohatí vás neutláčajú a či vás práve oni nevláčia po súdoch? Či sa práve oni nerúhajú dobrému menu, ktoré bolo vzývané nad vami? Dobre robíte, ak skutočne plníte kráľovský zákon podľa písma. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Ak však niekoho uprednostňujete, páchate hriech a zákon vás usvedčuje ako previnilcov. Veď keby niekto zachoval celý zákon, ale poklesol by v jednom prikázaní, previnil by sa proti všetkým. Lebo ten, ktorý povedal, nescudzoložíš, povedal aj, nezabiješ. A keď aj nescudzoložíš, ale zabíjaš, stal si sa priestupníkom zákona. Tak hovorte a tak konajte ako tí, čo majú byť súdení podľa zákona slobody. Lebo nemilosrdný bude súd nad tým, kto nepreukázal milosrdenstvo. Ale milosrdenstvo triumfuje nad súdom. Čo osoží, bratia moji, ak niekto hovorí, že má vieru, ale nemá skutky? Či ho môže taká viera spasiť? Ak brat alebo sestra sú bešiat a chýba im denný pokrm, čo to pomôže, ak im niekto z vás povie, choďte v pokoji, zohrejte sa a najedzte sa, no nedáte im, čo potrebujú pre telo? Tak aj viera, ak sa nedokazuje skutkami, je sama o sebe mŕtva. Ale niekto povie, ty máš vieru, ja mám skutky. Ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti ukážem vieru zo svojich skutkov. Ty veríš, že je jeden Boh a dobre robíš. Ale aj démoni veria a trasú sa. Prázdny človeče, nechceš pochopiť, že viera bez skutkov je neužitočná? Či náš otec Abraham nebol ospravedlnený zo skutkov, keď svojho syna Izáka položil na obetný oltár? Vidíš, že viera spolupôsobila s jeho skutkami a že zo skutkov sa viera stala dokonalou? I naplnilo sa písmo, ktoré hovorí: Abraham uveril Bohu a počítalo sa mu to za spravodlivosť. A bol nazvaný Božím priateľom. Vidíte, že človek je ospravedlnený zo skutkov a nie zo samotnej viery. Podobne aj neviestka Rachab. Či nebola ospravedlnená zo skutkov, keď prijala poslov a poslala ich inou cestou? Lebo ako telo bez ducha je mŕtve, tak mŕtva je aj viera bez skutkov. Kapitola 3. Bratia moji, nechcite byť mnohí učiteľmi, keďže viete, že budeme prísnejšie súdení. Veď všetci sa v mnohom prehrešujeme. Ak sa niekto neprehrešuje slovom, je dokonalým mužom, schopným držať na úzde aj celé telo. Keď koňom dávame dopisku zubadla, aby nás poslúchali, usmerňujeme tým aj celé ich telo. Hľa, aj lode, hoci sú také veľké a ženú ich prudké vetry, sú usmerňované celkom malým kormidlom tam, kam chce a zamýšľa kormidelník. Tak i jazyk je síce malým údom, ale dokáže veľké veci. Pozrite, aký malý oheň a aký veľký les zapáli. I jazyk je oheň. Svetom neprávosti medzi našimi údmi sa stáva jazyk, ktorý poškvrňuje celé telo a rozpaľovaný peklom zapaľuje kolobeh jestvovania. Všetky druhy divej zvery, aj vtákov, plazov a morských tvorov ľudia krotia, aj skrotili. Ale jazyk, toto nepokojné zlo, plné smrtiaceho jedu, nik z ľudí nevládze skrotiť. Ním dobrorečíme Pánovi a Otcovi a ním preklíname ľudí, stvorených na Božiu podobu. Z tých istých úst vychádza dobrorečenie i kliatba. Bratia moji, nemá to tak byť.
Či z jedného prameňa tým istým otvorom vyviera sladká aj horká voda? Bratia moji, či môže figovník rodiť olivy alebo vinič figy? Ani slaný prameň nemôže vydať sladkú vodu. Kto je medzi vami múdry a rozumný? Nech dobrým správaním preukáže svoje skutky v múdrej skromnosti. Ale ak máte v srdci horkú závisť a svárlivosť, nevychvaľujte sa a neluhajte proti pravde. To nie je múdrosť prichádzajúca z hora, ale pozemská, zmyslová, démonická. Lebo kde je závisť a svárlivosť, tam je nepokoj a všetko možné zlo. Avšak múdrosť, ktorá prichádza z hora, je predovšetkým čistá. Potom pokoja milovná, skromná, prístupná poučeniu, plná milosrdenstva a dobrého ovocia, nestranná a bez pokrytectva. A ovocie spravodlivosti sa rozsieva v pokoji tým, ktorí tvoria pokoj. Kapitola 4. Odkiaľ pochádzajú boje medzi vami a odkiaľ bitky? Či nie odtiaľ? Z vašich vášnivých žiadostí, ktoré bojujú vo vašich údoch. Túžobne žiadate, ale nemáte. Vraždíte a závidíte, ale nemôžete nič dosiahnuť. Bijete sa a bojujete, ale nič nemáte, lebo neprosíte. Prosíte, ale nedostávate, lebo prosíte zle. Chcete to premárniť podľa svojich zlých žiadostí. Cudzoložnice, či neviete, že priateľstvo so svetom je nepriateľstvom proti Bohu? Kto teda chce byť priateľom sveta, prejavuje sa ako nepriateľ Boha. Alebo si myslíte, že písmo nadarmo hovorí, až požiarlivosť túži Boh po duchu, ktorého vložil do nás? Dáva však väčšiu milosť. Preto hovorí, Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Podriaďte sa teda Bohu, ale vzoprite sa diablovi a ujde od vás. Priblížte sa Bohu a on sa priblíži k vám. Očistite si ruky hriešnici a vy, vnútorne rozpoltení, posvedte si srdcia. Precíťte svoju úbohosť, žalostite a plačte. Váš smiech nech sa obráti na nárek a radosť na žiaľ. Pokorte sa pred Pánom a povýši vás. Bratia, neohovárajte sa navzájom. Kto ohovára brata alebo ho súdi, ohovára a súdi zákon. Ale ak súdiš zákon, nie si plniteľ zákona, ale sudca. Len jeden je zákonodarca a sudca, ktorý má moc spasiť i zahubiť. Ale ktože si ty, že súdiš blížneho? A teraz vy, ktorí hovoríte, dnes alebo zajtra pôjdeme do toho a toho mesta, pobudneme tam rok a budeme obchodovať a zarábať. Veď predsa neviete, čo bude zajtra s vašim životom. Veď ste para, ktorá sa na chvíľu ukáže a potom mizne. Namiesto toho by ste mali povedať, ak bude Pán chcieť, budeme žiť a vykonáme toto alebo tamto. Teraz sa však vychvaľujete vo svojej pýche. Každá takáto samochvála je zlá. A tak, kto vie dobre robiť a nerobí, má hriech. Kapitola 5. A vy, boháči, plačte a bedákajte nad svojimi biedami, ktoré prichádzajú na vás. Vaše bohatstvo zhnilo a vaše šatstvo zmoľavelo. Vaše zlato a striebro zhrdzavelo a ich hrdza bude svedectvom proti vám a ako oheň zožerie vám telá. V posledných dňoch ste si nahromadili bohatstvo. Hľa,
Mzda, ktorú ste zadržali robotníkom, čo vám zožali polia, kričí. A krik žencov došiel k ušiam pána mocností. Na zemi ste hodovali a hýrili. Vykrmili ste si srdcia ako v deň zabíjačky. Odsúdili ste a zabili ste spravodlivého. Neodporuje vám. Buďte teda trpezliví, bratia, až do príchodu pána. Pozrite, roľník vyčkáva vzácnu úrodu zeme a trpezlivo čaká, kým nedostane jesenný i jarný dážď. Aj vy buďte trpezliví a posilnite si srdcia, lebo pánov príchod sa priblížil. Nežalujte, bratia, na seba navzájom, aby ste neboli odsúdení. Hľa, sudca stojí pred dvermi. Za vzor, ako znášať utrpenie a byť trpezlivým, berte si, bratia, prorokov, ktorí hovorili v pánovom mene. Hľa, blahoslavíme vytrvalých. Počuli ste o Jóbovej vytrvalosti a videli ste, ako to pán ukončil. Lebo pán je milosrdný a ľútostivý. Ale predovšetkým, bratia moji, neprisahajte ani na nebo, ani na zem, ani nijakou inou prísahou. Vaše áno, nech je áno, a vaše nie, nech je nie, aby ste neprepadli súdu. Trpí niekto medzi vami? Nech sa modlí. Raduje sa niekto? Nech spieva žalmy. Je niekto medzi vami chorý? Nech si zavolá starších cirkvi a nech sa modlia nad ním, keď ho v mene pánovom pomažú olejom. A modlitba viery zachráni chorého a pán ho pozdvihne. A ak sa dopustil hriechov, budú mu odpustené. Vyznávajte si teda navzájom hriechy a modlite sa jeden za druhého, aby ste boli uzdravení. Mnoho zmôže účinná modlitba spravodlivého. Eliáš bol taký človek ako my. Ale keď sa horlivo modlil, aby nepršalo, nepršalo na zemi 3 roky a 6 mesiacov. A znova sa modlil a nebo dalo dážď a zem vydala svoju úrodu. Bratia moji, keď niekto z vás blúdi od pravdy a ak ho potom niekto obráti, nech vie, že kto vráti hriešníka z jeho bludnej cesty, zachráni jeho dušu od smrti a zakrie množstvo hriechov.